Čaute, v tomto videu vám ukážem, ako spraviť Monero peňaženku na váš mobil. Takže postup je vlastne veľmi ľahký. Prijete na Apple Store alebo keď máte Android na Google Store a stiahnete si aplikáciu Cake Wallet. Stiahnete si ju, takto sa vám to stiahne, tak to bude vyzerať. A hneď na začiatku si nastavíte PIN. PIN si môžete dať hociaký. Potvrdíte ho. No a tu, keď už máte napríklad peňaženku na vašom počítači, tak dáte ten restore a zadáte tam váš seed, váš kód, ktorý ste dostali, tých 25 slov. A hej, a vlastne vám to načíta, tú peňaženku. Ale ukážeme si, ako si vytvoriť úplne novú peňaženku. Dáte si Create New Wallet a dáte si, že chcete tam mať Monero. No, názov je jedno, aký si dáte. No a tu si môžete vybrať, že či chcete 25 slov alebo 16. Môžeme si dať 25, je to úplne jedno. Dáte Next. No a tieto slova, ten váš seed musíte úplne zapamätať, lebo keď ho raz stratíte, tak už sa vám tie Monera, čo máte v peňaženke, už nikdy nevrátia, proste nijak už sa nebudete k tomu môcť dostať. Nie je to ako keby ste napríklad zabudli heslo, že vám pošlú kód na e-mail, to vám proste nikto nepomôže. Takže si to fakt musíte tak kde najlepšie napísať. Snažte sa to nedávať tak kde online, alebo že si spraviť napríklad len screenshot alebo dačo. Keby vás, aj čo je veľmi malá šanca, ale môže sa stať, že tak kde by tá fotka, neviem, unikla alebo dačo. Pre vašu bezpečnosť, hej si to, nechávajte si to nejak elektronicky, radšej si to tak kde napíšte na papier a budete mať pokoj. Dáte si vlastne overiť ten váš seed, tie slova, a takto budete mať vašu peňaženku. Na začiatku, keď si to prvýkrát stiahnete, tak sa vám to bude trochu načítavať. Budete trochu dlhšie, neviem, 20 minút, možno menej 15 budete čakať. Keď sa nemýlim, tak hej, tieto peňaženky fungujú na tom, že ste pripojení na niekoho, akoby tom serveri. Takže ako nie je to veľmi zle, len dávate tým napríklad vašu IP adresu a tak. Takže aj napríklad keby, hej, len dajaký trochu taký scenár, že ak by napríklad nejaké organizácie napríklad spravili vlastné servery na to, aby mohli aspoň nejak vytrekovať Monero, tak je možné, že možno aj jeden z týchto serverov, hej, je ich a trekujú aspoň to, čo môžu z toho Monera, a to je IP adresa. Nemôžem vám akože hacknúť peňaženku ani nič, len hej, skôr vytvorte si jednu peňaženku, ktorú budete mať takú, že úplne anonymnú, ktorú budete mať na svojom počítači, kde budete mať stiahnutý, akože ten celý node, ten akýby blockchain. A potom si vytvoríte ďalšiu, napríklad na mobil, kde budete len robiť nejaké transakcie a že vám to bude jedno, že budete dávať akože IP adresu von. Aj tak zase to nechcem veľmi akože hovoriť, že vás budú trackovať, ale je to možné, hej, takže tak. No a potom vlastne je to úplne primitívne, keď budete chcieť dostať Monero, tak takomu len ukážete QR kód, alebo si naskenujete tento kód a pošlete mu to, on si to skopíruje, príde na send, tu si dá tú vašu adresu, pošle koľko chce, tu, alebo môžete si na 10, hej, tu vychádza 0,04, tu si zvolí fee, aké chce, pomalé stojí 1 cent, to stredné 5 centov, rýchle 14 a najrýchlejšie 5,70. Ale aj tak väčšina to robí tak, že tie Monero transakcie, oni akože, to nie je také, lebo oni musia keby prejsť 10 overeniami. A väčšinou keď príde prvé, nie je to také, že tá transakcia neprejde, je fakt, že neviem koľko percentná šanca, že to prejde, ale je to dosť, možno aj 99, neviem. Takže fakt, že aj keď dáte tu slov a len takomu ukáže, že fakt ste to poslali, len to prvé overenie z 10, tak viete, že vám to prišlo. Tu si môžete swapovať. Nejaké, ja neviem, keď máte Bitcoin, tak si to swapnete za Monero. Neviem, aké tu majú kurzy. Takže
Môže to byť celkom zlé, neviem. A tu vám ukazuje vlastne transakcie, ktoré ste spravili. A hej, tu si môžete dávať, jo, tu môžete predávať Monero, ale neviem veľmi ako to funguje. Alebo aj kupovať. A hej, to je asi všetko. Je to fakt ľahké a hej, nestraťte seed. Spravte si, neviem, možno druhú peňaženku na mobile a jedno, aby ste mali osobitne na počítači. A hej, to je asi všetko. A ešte tak na koniec videa, keby ste chceli kúpiť Monero alebo predať, môžete mi napísať, môžeme sa aj dohodnúť na osobnom stretnutí, je mi to jedno, môžeme aj cez bankový účet, hociak. Neberiem si poplatky, možno hej, ale fakt tak 0,2%, neviem, môžete mi napísať a môžeme sa dohodnúť.